Takže čusia si tam dnešného videa, no a v dnešnom videu tu máme push z goldky na mythic. Uvidíme, či sa mi to podarí, pretože ja som nikdy nedala mythic. Môj rekord, čo som dala, bol Diamond 1 a dneska sa pokúsim urobiť. No a toto video mi strašne dlho trvalo, takže prosím, kliknite to tlačítko odberu, prosím. Zaberite to 1 sekundu, neskutočne mi to pomôže a jo, myslím si, že môžeme ísť rovno na to. Prvú hru som prehrala, druhú som vyhrala a bola som blízko do Gold 3. No a potom som prehrala a zase vyhrala. No potom sa stalo niečo, čo som nečakala. Áno, vyhrala som, ale táto hra bola naozaj super. 99 a 100, no bolo naozaj tesné. No a potom som zase prehrala, ale nebojte, vyhrala som ešte ďalšiu hru. No a potom z Mythic Star Dropy mi padal tento skin na Bowa. A hneď som si začal uvedomovať, že za chvíľku budem mať Legendary Star Dropu. No však problém je v tom, že už mám len 3 dní. Ale len to, keď budem robiť zatiaľ túto challenge, ak stihnem. Potom som vyhrala aj ďalšiu hru. No ale potom sa mi brutálne prestávalo dariť, keď tu som vyhrala, ale bola som už skoro na začiatku. No potom som začala vyhrávať a dala som to späť. Dobre, som presne v strede, aby som dokázala ísť do Diamondu. Akurát je tu jeden problém. Potrebujem ešte vyhrať pár hier do toho, aby som mohla ísť tam. No a týchto pár hier som tak trošku vyhrávala. OK, už mi ostala len posledná hra, aby som bola v Diamonde. Prosím, nech to vyhrám, prosím. No tak to som zase OK, nevadí. Stále ešte keď vyhrám, tak môžem mať Diamond 1. Prosím, fakt je prosím. Later. Ty kokos, prečo ja? OK, musím sa ukloniť. Už skoro hodinu sa tu snažím dať z Gold 3 na Diamond 1, ale ty kokos, hodinu sa to tu snažím urobiť. Ne, proste nie. Je tam, nie proste, ani za tú hodinu to nezvládnem, ja to fakt nechápem. No potom som si dala ďalšiu hru a už prosím stop, fakt prosím stop. No a v tejto chvíli som si začínala uvedomovať, že to asi za jeden deň nestihnem. Dneska je 2. marca, no a ja som sa rozhodla, že toto video asi naozaj nevydám úplne dneska. Je to ten problém, že ja to nestihnem dneska, keďže sa mi vôbec nedarí a keďže ja robím každý deň nejaké video, tak aj dneska potrebujem vydať a nemám zatiaľ žiadne okrem tohto, pretože som si myslela, že toto vydám, ale bohužiaľ nie, takže teraz sa budem musieť ešte rýchlo pokúsiť nejaké video urobiť a potom sa budem venovať tomuto videu. No a už asi viete, že mám klub, pretože som to dávala do minulých 2 videí, na ktoré sa môžete tiež pozrieť, ale aj do tohto videa to dám, keby ste náhodou to niekto bol nový a vlastne môžete sa prosím do neho joinúť. Je to vlastne, má ten dosť dobrú komunitu, hlavne priateľskú, sme aktívni na Megapigu, tu sú pravidlá, ktoré musíte dodržať a ak sa sem odvážite joinúť, tak budem veľmi rada a jo, to bude všetko. Dobre. Už som tu po 3 hodinách a preto sa poďme do toho pustiť. Takže klasicky prehry čo iné. Ale potom sa ku mne pripojil XD Šimon. No a samozrejme aj tá sme prehrávali. A potom som na to ostala sama. Ja to naozaj idem komentovať, že som úplne na začiatku. A toto už 2 hodiny hrám. Kamo, ja už to fakt No a potom, keď som zapla hru, tak áno, bol tam Dobre, späť k hre. Začalo sa mi potom dosť dariť. No však potom som prehrala aj ďalšiu hru. Dobre, musím sa nejak odreagovať a preto, keďže mi ostáva už len už mi ostáva Brawl Passom tieto 2 miesta, tak najlepšie bolo plniť nejaké questy, pretože ich mám celkom dosť veľa a myslím, že sa aspoň trošku odreagujem o tých rankedoch. No a takto vypadá moja prvá hra. Schválne mi napíšte do komentárov, či si myslíte, či vyhrať Piper proti Jessie.
Robíš si 1 hour later. Tak, to je lepšie. No a už som bola fakt blízko k tej Legendary Star drope. A potom som vyhrala aj ďalšie hry a mala som Legendary Star dropu. No a z tej Legendary Star dropy mi teda padlo Crow. Sice už máme ten skin na Crowa, ale tento je tiež v pohode. A celkom to sa to hodí, pretože akurát aj robím Crow push na 40. tier. No a potom som išla znova hrať rankedy a... Ok, už fakt prestanem. No dobré, aby ste chápali moju naštvanosť, tak... Momentálne je 6 hodín večer. A túto challenge som začala o 11. Už asi chápete, že mi to trvalo 7 hodín, aby som tú challenge urobila. A som stále úplne na začiatku. Takže jo, už asi chápete, ako riadne musím byť naštvaná. Ja to neviem komentovať. No jasné, niekto sa snaží dať mytík. Áno. Joha, tak dajte do cesty úplne mastrov, no jasné, nejakých profíkov, no. Takže nejaký profíkov proste. Jasnečka. Pořádne je to tam plne stiažte, nech sa nestane do Diamondu. Dobre, ideme to okamžite zmeniť. OK, čusík. No, možno by bolo dobre urobiť aj part 2, no neviem, či je to dobrý nápad. A preto som nehala rozhodnúť koleso šťastia. No tak to som zase... Dobre, deň 2 vyhrala som, ale potom, čo sa stalo, dobre. Reálne ja som padla na Gold 2 a nie, nesmejte sa mi, naozaj, prosím, nie. No však potom som nejaké tie hry vyhrala a mala som remízu. No a potom som vyhrávala aj prehrávala. No a z Legendary Star dropu mi padla Hypercharge na Angela. Potom som ešte vyhrala a... No a potom som ešte znova prehrala. Nakoniec som vyhrala a potom prehrala. Povedala som si, že konečne si dám nejaký oddych od rankedov a preto si idem zahrať z... Ok, teraz vážne. Takto vypadala moja hra. Hral som sola. No a potom som zase prehrala, ale vyhrala. A zase som mala remízu. To je celkom náhoda, čo? No a potom som už len prehrávala. No a už asi viete, čo vám týmto chcem povedať, že bohužiaľ túto challenge som nesplnila. Aj keď možno v tomto videu nie, možno bude part 2, ak sa to video bude mať úspech, pretože ak nebude mať, ja som si s tým dal hrozne veľa práce, tak budem fakt smutná. A dalo mi to naozaj dosť veľa práce.